OK, u tohoto videa dneska si zahráme Roblox a budeme boxovať do tohoto pitlu a potom budeme rozdávať rány do tejto steny, ktorá sa bude zväčšovať, ako ten damage sa bude zväčšovať, takže tak. Dobre, ja si mám otvoriť vajíčko. OK, schválne, čo mi padne, prosím, niečo dobre, prosím. OK, keď no, není to moc dobre. Môžem si climbnúť, prosím? Ne. Nemôžem. Dobre, ja idem boxovať do toho. Ja si nafarmím aspoň 40. A potom pôjdem. Dobre, ideme. A to mi asi nie, to mi nebude asi stačiť. OK, ideme. Aha! A 40 už? OK. Musíme nafarmiť. Tak ideme. OK, 45, 47. Dám asi do tých 70, tak ideme farmiť. Dobre, 60. A máme 70. Dobre, môžeme ísť. OK, boom. Aha, čo? Tak ja nafarmím asi, ja neviem, 20 alebo viacej. Môžem ísť sem? A môžem, nice. Pokiaľ môžem ísť sem už nie. To je VIP, aha. A do tohoto, môžem ísť sem. Čo dáva viacej vlastne? Viac, to je tak narovnako, OK. Tak idem sem. OK. Dobre, ideme. Boom, aha, až 200. OK. Dobre, ideme boxovať. Tak, dobre. Dáme asi 150, no, 150. Ja sa pozriem do shopu, čo tu je. Aha, nič. Moc dobre. Dobre, ja to nafarmím. Ja to zatiaľ nafarmím. Dobre, máme gift. OK, 500. Čo ti dáva? To ešte veľa. A už tam budem za chvíľu, OK. OK, áno, Markus. Dobre, ideme sem. Aha, ja sa climbnulo. OK. Dobre, ideme sem. OK. Aha, to môžem takto, OK. Aha, to mám odznova, OK. OK, no, zaber ho, OK. Dobre. Dobre, máme to. Máme 4 viny. Ja si idem kúpiť nejaké vajíčko. Aha, tu je len za to jedno. To nevadí. Ja počkaj. Legendary, nice. Ja si budem šetriť na tento... na ďalšiu mapu, alebo... No, na ďalšiu. Dobre, ideme. Nie, áno, dávaj mi tu friendov. OK. Toto rozbijeme. Áno, dávaj mi tu furt friendov. Dobre. Tak, máme 4. Až čekať. Ja mám čas na to 40 sekúnd, OK. Tak to je dobre. A to je mega veľa, mi príde. Hlavne sa to už automaticky unlocklo, OK. Dobre, tu... 3000 až, OK. Idem do tohoto boxovať. Čo, typek má 5000 už? What? Za 15 vínov? OK. Až 4000? Tak ja na to kašlem a ja idem proste na to. Dobre. Tak, už to ide pomaly. Dobre, ale zvládam to zatiaľ. Takže nice. No toto už ide pomaly. Takže... Ale mám to nice. Dobre. Idem radšej už fightiť. No, toto pitu. Boxováceho. OK, máme 1000.
A gift, nice. 5 vínov plus, OK. Ešte 5 mi chýba. A môžem si otvoriť ten za tých 15. A to mám za 10 sekúnd už. Dobre, ja idem toto zatiaľ boxovať. Tak. Dobre, a už to budem mať. Dobre, mám to. Dobre, ideme zase boxovať do toho pitulu. Ja si klamnem týchto. OK, 25. Počkaj, čo? Aha. Dobre, ideme na to. Legendary, no way. Kraken, áno, Kraken. To je ten najlepší. Nice. Čo ti dáva? Dobre, ideme boxovať. Plus 16, what? OK. Tak. Dobre, už to budem mať. Dobre, nice. Počkaj, ešte jedenkrát buchnem, dobre. A ideme boxovať. Do tej steny. Dobre, už to budem mať za chvíľu. A mám to, nice. Dobre. Dobre, to je asi predposledná. OK, nice. No hej, predposledná. Už to bude mať. Dobre, a mám to, nice. 10 vínov, OK, však to tam budem za chvíľu. No musím ešte to boxovať. Počkaj, ja si teda ešte kúpim jedno vajco. Asi posledné. OK, common, no. Aby som mal... Aha, to max 3 si môžeme equipnúť, OK. Máme spin, prosím niečo dobré. Yes, ne, OP5, what? Ja som jaký lakier? Koľko dáva vlastne? 5. Ako není moc. Akože rare. Asi nafarmím asi tých 2000. No hej. Dobre, máme 1800 a 1900 a máme tam 2000, nice. Dobre, ja idem zase boxovať. Neviem prečo tu typek stojí, už sa hýbe, what? OK. A už to budem mať za chvíľu. Tak ešte ne. Čo ty dáva? Dobre, a už to budem mať. Už budem na konci. Dobre, áno, typka, boxujte ešte. Dobre. Tak, a asi už predposledná mám spin, nice. Poď niečo dobre. Nie toho OP5, prosím. OK, 500. To je najlepšie? Hej, asi. OK. Dobre, ja idem zase boxovať. A máme gift. OK, nejaký elixír, alebo čo to je. Aha, dvakrát ten boost. OK. Dobre, máme 10 vínov. Ty vole, OK. Dobre. Tak. Počkaj, koľko ešte mi chýba? Ale to je posledné. Nice. Dobre. A máme svojich 10 vínov. OK. Dobre, už to ide, akože. Dobre, ja idem toto boxovať. Dám asi do tých 3000, no. OK, máme 900 a 3000. Dám 3200. Dobre, a máme 3200 a ideme boxovať zase. OK, na jeden damage. OK. Tak.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. OK. Už to nejde ľahko. Akože. Posledné 3. Posledné 2. Posledná 1. A máme to. Nice, let's go. Dobre, máme 10 vinov ďalších. Idem boxovať. Ja sa asi kúpim tých 5. Ja to asi miniem všetko. Lebo tí mi tuším niečo pridávajú. No, mali by. Jellyfish, no. Dúfam, že som to zbytočne nekúpil. Áno, dávaj invite. OK, 500. A najlepšie tu je, ako vážne, zbytočne som to kúpil. Dobre, ja si ich vymažem. Tak, máme. Aha, ja som ich nevymazal. Tak, bum. Dobre. Ideme boxovať a nafarmím si asi 3000, alebo rovno už asi 4000, alebo 5000, tak dáme 5000. Dobre, máme 3800, kam to rýchlo tam nabieha, čo ti dáva. Dobre, máme 4000, teraz 100, 200, za koľko mám gift? Za 2 minúty, OK. Rebirth, môžem dať Rebirth? Ale to nechcem ešte, to až potom. Dobre, máme 500, 600 a 700. 800, komu to jak rýchlo tam nabieha, čo ti dáva. A 5000, aha, tak ešte ne, ešte raz, dám 5000. Dám asi 5200, no. Dobre. A máme 5200, OK. Teraz by som to mohol akože dávať akože. OK. Zatiaľ na 2 rány, na 3. Na 3 furt. A na 4 už, OK. Na 5. Tak, tiež na 5. Dobre, máme to. Dobre. Ja si nafarmím asi už tých 50 vinov. No počkaj, ešte idem ešte. Áno, hovorí, prečo som bodal dvakrát ešte, no to je jedno. Dobre, nafarmím si 5500. Dobre, máme 5500. A idem si nafarmiť tých 50 vinov. OK. OK. Za chvíľu budem na konci už. Tak, a som na konci za chvíľu. To už je predposledná, no. A posledná. Dobre, sme tu, nice. Inak dúfam, že vás toto video bude baviť. Sorry zase za nezmyselné slova, ale to som proste ja, Fizejojo. Teda čo. Dobre, nezájem. Takže dúfam, že sa vám teda to video bude páčiť a ja idem zatiaľ pokračovať. OK, máme spin, prosím, niečo dobré, prosím. OK, plus 3 viny, OK, máme skoro 30, máme 28, prosím viny. OK, nejaký 5. Nejaký dobrý, prosím, že to je nejaký dobrý 5. 5. OK. Takže tohoto deletnem. To chcem deletnúť, no konečne. Dobre, delete. Equip. On má takú istú silu, OK. Dobre, a toto zatiaľ budeme boxovať. Dobre. OK, nejaký bok. Dobre, asi posledné dvakrát tuším. Posledných dvakrát. No. Dobre. A mám to za chvíľu. Yes, som tu. Kom to tak rýchlo. Bum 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 bum. A budeme za chvíľu tam 50 vinov dostanem už. OK. To stojí 50 vinov a 50 vinov aj tam dostanem, OK. Tuto dostanem 10 vinov a aj 10 vinov to stálo, what? Teda tuším. No hej. Dobre, 58 už máme? OK.
Dobre, aby som toto video ukončil, dúfam, že sa vám páčilo a ešte raz sorry za nezmyselné slova, ale dúfam, že sa vám teda to video páčilo a čaute a zajtra vyjde ďalšie video, takže buďte ready.